Servus, v ďalšom videu. Takže v tomto videu by som vám chcel vlastne povedať, že prečo ja vlastne investujem, kvôli čomu investujem, prečo si e, z môjho pohľadu, prečo si neužívať všetky peniaze teraz, lebo čo keď zajtra zomrem, prečo je lepšie podľa mňa investovať a prečo je lepšie myslieť na, na budúcnosť. Pretože ja robím robotu, ako robím. Ja robím maséra a aj pedikúru teda. No ale maséra nebudeš robiť do 80 a ani 60 možno nevydržím. Takže to je taký prvý dôvod, prečo, prečo investovať. Pretože tú robotu, ktorú robíš teraz, keď máš 20, 30, 40 rokov, nemusíš vydržať robiť do 60 -ky. Čiže to je hlavný dôvod, prečo investujem aj ja. A samozrejme, to je jeden z dôvodov, ano, že mám prácu, ktorú neviem, dokedy budem môcť robiť, Uh, fyzicky, či vydržím alebo nevydržím. Dôvod číslo 2 je, že nechcem ísť na dochodok 65-ke. Uh, sa mi to zdá už neskoro. Určite akože budem aktívny, budem robiť niečo iné, ale nie je to, čo robím. Čiže uh, nechcem do 65-ky proste masírovať. Uh, môžem do 55-ky masírovať a potom si môžem 10 rokov robiť nejaký biznis iný kde nebude možno moja prítomnosť dôležitá, alebo nebudem robiť fyzicky, môžem robiť nejaké, ja neviem, niečo s nehnuteľnosťami, proste tie akcie, budem zbierať dividendy, s tým môžem robiť niečo, alebo kupovať možno nejaké biznisy, alebo tie nehnuteľnosti, proste niečo, kde ja fyzicky už nebudem musieť vyvíjať silu, energiu. Čiže to je teda ten prvý dôvod, že nebudem schopný robiť určite do dôchodku svoju robotu. Druhý dôvod, chcem ísť skôr na dôchodok a chcem robiť veci, ktoré... Nie, že ktoré ma baví, alebo ma aj moja robota, ale určite ma nebude baviť 55, keď už nebudem vládať. Takže za prvé nebudem vládať do 65, k túto robotu, za druhé chcem ísť skôr na dôchodok, chcem si uh, ako keby užívať. Užívam si aj teraz, samozrejme, ale v norme to je ďalší dôvod, prečo by si mal investovať, lebo to je tretí dôvod, aby si nebol na dôchodku odkazaný na štát. To znamená, že dostaneš 450 dôchodok a budeš si platiť lieky 90 eur mesačne príklad, keď budeš chorý. Však na, ako najlepšie by bolo, keby si bol proste zdravý, ale není každý zdravý, ne, nemá každý to šťastie, že je zdravý, že nemusí mať lieky. Takže to je tiež takisto veľmi dôležité, aby si mal ty svoj dôchodok zabezpečený mimo štátu, čiže z dividend alebo z prenajmu nejaké nehnuteľnosti, z prenajmu garáži, to je jedno, proste musí si vytvoriť svoj dôchodok už predtým, ako niečo vôbec dostane zo štátu, lebo nevieme, či aj vôbec bude ten dôchodok za 40 rokov a keď bude, aký bude. Čiže to je ďalší taký dôvod, že potrebuješ sa zabezpečiť na ten dôchodok, aby si mal dôstojný dôchodok. Pre mňa dôstojný dôchodok je, Dve, tri dovolenky možno za rok, nemusia to byť luxusné dovolenky, môžeš ísť niekde ty kokos na chatu do Tatier alebo Chorvátsko alebo jednu luxusnú si dáš. Ďalšia vec kúpele, aby som mohol ísť do ako je starý dedulo, aby som nemusel proste sedieť doma a máčať si nohy vo vani. Aby som mohol proste ísť niekde si oddychnúť, sa zrelaxovať, aby som si proste užil ten dôchodok, tak má vyzerať dôchodok, nie ako na Slovensku je dôchodok, že proste ľudia Ledva majú čo jesť a počíta každé euro v obchode. Takže to je ďalší dôvod. Takže keď to zhrneme zatiaľ, prvý dôvod, nebudem fyzicky určite schopný robiť túto robotu celý život. Druhý dôvod, chcem ísť skôr na dôchodok a venovať sa iným veciam, biznisovým a takým. Tretí dôvod, chcem mať dôstojný dôchodok dôstojný dôchodok, aby som nebol proste chudák na dôchodku, aby som nemusel riešiť každý cent, aby som si mohol dopriať kúpele, aby som si mohol dopriať dovolenku, alebo teda nám, rodine, ktorú budem mať, žene. Jako takto berte to ako keby na rodinu. Hovorím to, že ja, ako o sebe, ale berem to ako celkovo, že Ďalšie vec, aby som mohol vnúčence, keď budú, aby som im mohol zobrať, ja neviem, na kúpalisko do Trnavy, ja neviem, do aquaparku, do kina, aby som nepozeral, že ti z tých 450 dôchodok mi ostalo už len 400, 400, lebo sme boli v kine. Hej, takže nechcem, nechcem mať dôchodok taký, že budem proste pozerať každý cent, vnúčence nebudem nikam brať a budem si máčať nohy doma v lavóri, namiesto toho, aby som išiel do si oddychnúť, takže to je ďalší dôvod. No a ďalší dôvod je, že už popri tom tvojom aktívnom živote, ktorý máme napríklad teraz, že máš ten pasívny príjem, Čiže máš nejakú istotu, čiže to je ďalší dôvod, istota počas tvojho pracovného života. Čiže keď ti chodia dividendy proste 100 eur mesačne alebo, alebo máš nájomné z nejakého bytu, ktorý prenajímaš, tak zase máš lepšiu istotu, keby si náhodou mal menej zákazníkov v môjom prípade, alebo keby ti znížili plat, alebo keby sa niečo proste stane, že, že ti zvýšia sa výdavky alebo ti klesne príjem, tak vieš si to ťahať s tým pasívnym príjmom a vie si to vlastne, vieš si pomôcť v tom živote už e ešte v tom aktívnom, že ešte keď pracuješ, niekedy si na dôchodku. Takže to je ďalší taký dôvod, tá istota. No a celkovo, čo budeš robiť s tými peniazmi, keď proste ti zostáva, ja neviem, 100 alebo 200 euro, tak si proste 100 alebo 50 euro si odlož, zainvestuj a ostatné si pre mňa za mňa míň ale myslí na ten dôchodok, lebo si pozri si svojich starých rodičov, pozri si na tých dôchodcov okolo, proste všetci idú voliť, len toho do im dá 5% zvýšenie dôchodku, lebo sú proste tí ľudia sú na dne. S prepáčením majú hovno, to není dôchodok, to je nedôstojné, úplne ich, ich ojebali, každého ojebali, keď sme prechádzali z koruny na euro, mala byť valorizácia, a tí ľudia dostali proste prd, Celý život, moja babka robila celý život, 40 rokov robila a dôchodok mala tuším, neviem či to mala 400 euro, ako v s má teraz 500 tuším, 10 alebo koľko, to je jedno, ale robíš 40 rokov, vtedy zarábala slovenské koruny, čo vtedy bol celkom dobrý plat, no a došla valorizácia, euro a pošlo ti 400 euro, to z toho proste máš problém vyžiť, takže... Nespoliehame sa na štát, budujme si sami svoje aktívne, aktívnym príjmom, si budujme svoj pasívny príjem a svoj dôchodok. Ďalšia vec, niekto by sa ma opýtal teraz, že prečo ešte stále investujem, keď už tam mám 40 tisíc, keď to až do kalkulačky, daj si 40 tisíc na 40 rokov, to bude mať 68, máš milión eur, viac ako milión, proste už, už. teraz som vlastne automatický milionár. Keď to nechám, v tom trhu nechám to zarábať, nechám tie akcie rá. samozrejme, keď budú robiť toľké, také percentá, ako robili historicky, čo si myslím, že budú úplne v pohode, tak už teraz som vlastne zahojený a mohol by som si teraz všetky peniaze už užívať a nemusel by som vôbec rozmýšľať nad tým dôchodkom. Ale prečo by som to robil? Neviem, prečo by som to robil, pretože aj tak na to baví a chcem, chcem tie peniaze nejakú časť investovať, lebo kde to minieš, čo bude chodiť ja neviem. Ja, ja som taký typ, že ja by som ani na jednu dovolenku nešiel. Ja by som bol proste v robote, na to baví. Takže ja idem na dovolenky, lebo buď s rodinou, alebo teda s prajerku. Čiže mňa niekto musí vyťahnuť na tú dovolenku. Ja som nej ten typ, že by som že jej, poďme tam, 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 že by som vymýšľal. Takže no neviem, nebudem ich mať peniaze na účte, zbytočne mi budú sedieť na bežnom účte, tak ich radšej zainvestujem. Takže preto pokračujem stále v tom investovaní, aj keď už nemusíš. Čiže to je aj pre vás možno tip pre niektorých, keď máš sumu proste našporenú takú, alebo zainvestovaný, nie našporenú, zainvestovanú takú sumu, ktorú vieš, že za 40 rokov, príklad, alebo za 20 rokov si to vyrátaj a keď vieš, že to, tá suma, ktorá tam je, daj si, že príklad 10% budú robiť akcie, robia 8 až 12, 10 až 12, keď reinvestuješ dividendy, čiže môžem si dať do kalkulačky za 20 rokov, 30 rokov, 40 rokov, každý máme iný vek, že koľko budeš mať z tých peňazí, ktoré máš zainvestované a keď tá suma sa ti páči, tak môžeš prestať investovať a môžeš si užívať život, môžeš to rozdrbávať na čo chceš. Alebo keď si príklad investoval 500 mesačne, tak si daj teraz 250, alebo si daj 100, aby si niečo proste mal, aby si budoval, aby keď bude menšie percento, príklad 10, nebude 10, bude 9, aby si aj tak proste nahnal tú sumu, ktorú potrebuješ, ale už to nemusíš toľko síliť. Ja by som to tiež už teraz nemusel, nemusel toľko síliť lebo za každým, kedy ja investujem, kúpim ďalších 5 pozícií, tak potom na tie otvorené pozície, tých, ktorí kopírujete, sa musí stále dávať viac a viac peňazí. čiže za 3 roky príklad nebude, alebo za 2 roky nebude na otvorené pozície treba 700, ako je teraz, ale bude plus, bude treba možno 1000. Čiže ja keby som teraz prestal investovať, že nebudem dávať každý mesiac 500, tak by sa to mali vlastne stále tak, že na 3700 buchneš, ak máš kopírované celé portfólio. Ale ja chcem, aby si investovali pravidelne všetci, preto investujem pravidelne aj ja. Lebo tým, že ti dojde tá, to upozornenie tam hore, že rom čo investoval, tak budeš investovať aj ty. Lebo veľa ľudí je takých, že potrebuje ten náboj taký, aby proste investovali, lebo by na to zavodli, nedali by tam nič, príklad pol roka alebo tak. Čiže ja idem vlastne s vami a s vami chcem vybudovať proste niečo veľké. Ja by som, hovorím, ja už by som tam nemusel investovať nič, mohol by som si proste robiť, čo chcem s peniazmi a aj tak by som bol na dôchodok v pohode, ale robíme to spoločne, je to naša spoločná cesta a ja určite budem investovať ďalej, pretože ma to baví, jedna vec. A druhá vec, tým, že ja investujem, pomáham určite veľa ľuďom v tom, aby investovali tiež, aby sa na to nevykašľali. Takže robím to vlastne aj pre seba, aj pre vás. Takže taká win-win situácia. Takže to sú asi všetky dôvody, ktoré, ktoré sú také hlavné. Čiže za prvé fyzická kondícia začal som teda aj cvičiť, aby som bol teda lepšie na tom fyzicky, aj, aj psychicky, lebo si tam oddychnem. Čiže prvá vec, že nevydržím robiť do celý život túto robotu, čo mám. Takže preto investujem, aby som mohol mať iné možnosti. Druhá vec je to, aby som išiel skôr na dôchodok, aby som mohol ísť príklad 50 alebo 55 keď sa ja rozhodnem, že idem, tak pôjdem. <kým> A potom ten dôchodok <kým> od štátu, ktorý mi vypočítajú, bude len bonus. Tretia vec je tá istota, že máš pasívny príjem popri zamestnaní a keď sa ti niečo poserie, tak máš si odkaz zobrať a máš si čo vybrať, čiže dividendy, alebo odpredáš trochu z portfólia, lebo keby si neinestoval, všetko mineš väčšinou a nemáš si z čoho zobrať, keď to niečo prekvapí a takto máš z čoho si zobrať, máš si z čoho zobrať, lebo máš portfólio. To bola vlastne tretia vec. No a štvrtá vec, dôstojný dôchodok nie je to, čo teraz zažívajú ľudia, že musí proste pozerať na euro, dve, tri, to nechcem proste zažiť, aby som celý život robil, rozdrbával peniaze, užíval si a potom, keď budem starý a najviac zraniteľný, aby som bol, aby som bol v prdeli. Lebo to je najhorší čas, lebo teraz, keď si mladý, máš málo peniazy, tak si zoberieš ďalšiu robotu, brigadu a zarobíš. Keď budeš mať 65, 70, tak nezarobíš nič. Budeš rád, že si rád a budeš proste sa chceť máčať v kúpeloch. A užívať si, chodiť na nejakú turistiku, zľah, oný, s ruksačíkom a proste žiť si život už máš odrobené a chceš žiť život. A keď máš v dôchodok 400 eur, tak si nežiješ život. Sedíš doma a okusuješ si nechty, lebo máš proste nervy z toho, že čo, z čoho zaplatíš teraz zvýšené energie, z čoho zaplatíš, ja neviem, drahšie potraviny a tak ďalej. Takže investujte, každý jeden musí investovať, podľa mňa, každý jeden človek. Či už máš druhý pilier, máš dobre, alebo tretí, keď ti prispieva zamestnávateľ, to nestačí, to je, to je zase, že sa spoliaš na štát, štát ti povie, že vieš čo, nevybere si to 65, budeme ti to posielať po 200 eur mesačne, tebe sa v 70 ke niečo stane, zomreš a vlastne všetky peniaze prepadnú štátu. Samozrejme je to de teraz je to, dá sa to dediť, ale ne nevieš čo bude za 40 rokov. Takže musíte si proste šetriť, investovať už sami, nespoliehať sa na štát. Keď ti dá niečo štát, super, príjemný bonus, ale spoliehať sa sám na seba na svoje peniaze, ktoré odložíš a zainvestuješ. Takže to sú teda hlavné dôvody, ktoré sú pre mňa motivácia. A, a teda posledný dôvod, prečo investujem, ste vy. Aby som vám pomohol a aby sme investovali spoločne, aby som vás dokopal do toho, aby ste investovali tiež. A tým, že vy investujete, tak si tvoríš lepšiu a lepšiu budúcnosť potom do budúcna. No, samozrejme, veľa kto to vzdá, niekto proste to skončí, predá to portfólio, lebo ja neviem, chce si kúpiť auto alebo bicykel alebo ja neviem čo, nejaký drahší to už je na každom. Ja nemôžem ovplyvniť proste človeka, že zavrie oči a tam budem, že investuje, Takže to je každého voľba. Ja vám hovorím len to, čo si ja myslím, že je najlepšie. Podľa mňa mne to vychádza. <coughs> Vidíš, že už včera som mal 28, už tam mám, teda v pondelok, už tam mám 40 tisíc. To som ešte len začal tak keď budem pokračovať po 500 investovať, by som mal mať nejakých 5 miliónov na dôchodok, to ti je na nič, proste to je tak veľa penazí, že to nepotrebuješ, ale je lepšie ich mať ako ich nemať. Alebo môžem, narodia sa mi deti, neviem, ja 35ke a nebudem investovať 500 ale budem investovať 100, Alebo budem možno na tom ešte lepšie, začnem investovať viac. Takže dôležité je, aby si investoval a nepredrváva všetky peniaze teraz, lebo si predstaví, aký bude zraniteľný, keď má 65, 70 a bude si nadávať, že si bol sprostý, keď si bol mladý a plný síl, že tie peniaze, čo si vydrel, si minul niekde po baroch na vodku a na voľaké oné šťandy. Takže zamyslí sa, investuj a na šťandy používaj menej peniazy a na vodku. Akože môžeš, všetko môžeš robiť, len proste keď, za, keď vieš odložiť 300, tak stovku z toho investuje, 200 si rozflaka, kde chceš, ale proste musíš investovať nejakú sumu, čím viac, tým lepšie, samozrejme, aby si vybudoval rýchlejšie ten základ, jak som to urobil ja, ja som investoval proste vtedy viacej, 1000 eur mesačne niekedy, aj 2000, keď som mal, no a teraz investujem po 500 každý mesiac a viem, že na dôchodok som akože zariadený. Takže to sú moje skúsenosti, môj plán a môj pohľad ak sa ti video páčilo, budem rád, ak dáš like a počujeme sa v ďalšom videu v piatok. Nazdar, chlapci a dievčatá.